20. apríla navštívili Slovalko členovia vedeckej rady Hutnickej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. V žiari nad Hronom zasedala 19. a 20. apríla vedecká rada Hutnickej fakulty Technickej univerzity Košice, aj preto, že generálny riaditeľ Milan Veselý je jej členom. Prišli si pozrieť tiež všetky prevádzky Slovalka, pretože firma je jedným z hlavných partnerov fakulty. Na úvod sa členovia vedeckej rady Hutnickej fakulty stretli s obchodno-finančným riaditeľom Slovalka Rudolfom Knapom a generálnym riaditeľom Milanom Veselým. Ten im hovoril o vzniku a histórii nielen Slovalka, ale celého bývalého závodu SNP. Slovalko je náš jeden z hlavných partnerov. Keď idem tu na pobudove alebo po prevádzke, tak sú to väčšinou naši absolventi. Spolupráca Hutnickej fakulty a Slovalka je v podstate od začiatku, či už v oblasti ponuky stáži absolventov, praxi alebo zamestnania. A zároveň riešime aj vedecko-výskumné úlohy konkrétne pre odlievareň. Členovia vedeckej rady si pozreli prevádzku elektrolýzy a odlievárne. Ako dlho vlastne spolupracujete so Slovalkom? Spolupráca so Slovalkom, mne sa zdá, že je od začiatku. V podstate Hutnická fakulta tento rok oslaví 65. výročie, čiže bola založená v roku 1952 a v podstate všetky akcie, všetky aktivity sa nesú v znamení 65. výročia. S týmto bude spojený aj zmena názvu fakulty. My v podstate od leta prechádzame na názov Fakulta materiálov, metalurgie a recyklácie, čiže vlastne všetky tie udalosti a aktivity sa týkajú 65. výročia. Zmena názvu Hutnickej fakulty nebude od septembra jediná zmena. Pripravujú sa aj nové študijné programy. A môžeme teda prezradiť, aké budú tie nové študijné odbory? Nové študijné odbory alebo nové študijné programy sú zamerané hlavne na automobilový priemysel, na materiály a vlastne v terajšej situácii, kedy je taký slabý záujem o technické vysoké školy, tak vlastne musíme stále prichádzať s niečím novým a to nové sa týka jednak oblasti materiálov, či to sú škovové, nekovové a hlavne automobilového priemyslu. Spolupráca Hutnickej fakulty Technickej univerzity Košice a Slovalka prináša jej študentom rozšírené možnosti praxe a stáži a neskôr aj práce. Slovalko tak dáva šancu šikovným mladým ľuďom, ktorých baví to, čo robia. Niektorí z nich prinesú do firmy nové nápady, riešenia či moderný a najmä iný pohľad na veci. Aj toto bolo náplňou minulotýžňového stretnutia vedeckej rady a vedenia Slovalka.